Zrejme sme odhalili tajomstvo fit postavy Vila Rozborila. Hoci je jeho manželka Sandra výborná kuchárka, moderátor údajne nie je veľký jedák. A vraj aj vianočné dobroty skončia nakoniec ako dary pre zvyšok rodiny. Rozborilovci sú neštandardnou rodinou, pokiaľ ide o Vianoce. Výzdobu, stromček, darčeky a príjemnú rodinnú atmosféru milujú. No ak hovoríme o jedle, tu je priznanie. My nie sme nejakí jedáci, takže jedlo je u nás na niekoľkatom mieste. Ja síce veľmi rada varím, ale keďže nie sme jedáci, tak to väčšinou to potom zbalím a porozdávam po rodine. Na štedrú večeru bude všetko pripravené, napriek tomu, že toho veľa nepojedia. Klasika, normálne vyprážaný kapor a Vilo robí šalát, pretože on to miluje, má to rád a ja ho úplne rada nechám v tejto aktivite, sadnem si, vyložím si nohy a teším sa, že je v kuchyni raz do roka. To znamená, že moderátor si práve na najkrajšie sviatky v roku zoberie kuchárskú zásteru a maká. Tým kuchárskym veľmajstrom je však u Rozborilovcov Sandra. Ona je fakt bohovská kuchárka. No a to ja som si celý život myslel, že robím najlepší zemiakový šalát vianočný. Nerobím, robí ho moja žena. Hej, tak to je ako, alebo kapusnicu, alebo proste všetky tieto veci. Nám dokonca Sandra prezradila, s kým strávia manželia tohto ročné Vianoce. V našom prípade je to o rodine, je to o mamičkách, ktoré sú obidve vdovy, takže sú sami, takže sa im budeme venovať. A nebudú chýbať ani darčeky. Úplne najväčšiu radosť mi robí kupovať darčeky. Máme ani nie tak mojej dcere, ktorá naozaj už je dospelá, stačia aj peniaze, dajme tomu, že si kúpi, čo potrebuje, ale tá moja mamina sa tak teší proste z maličkosti, že toto sú také, tak to je taký hlavný motív Vianoc. Erika Barkolová, Televízia JOJ.